tým aj. No. Hej, no aj to tak načítam. No, nemohol som vystúpiť, lebo by som musel ísť dozadu, takto predie zobrať reflexnú vesku. Ja som bývalý štátny policajt, preto sa akože troška ohradzujem. No neohradzujem, normálne, až som prerušil. Prerušili, doklady potrebujeme viedeniu a premávke motorového vozidla. Áno, samozrejme všetko. Všetko máme. Cestná kontrola znamená na rýchlosť, áno? Jasné. Ste v obci, kde je rýchlosť 50, máte znamená 74. Rozumiem. Môže, akože teoreticky je to možné, lebo... Vodičský preukaz, občiansky preukaz, všetko. Áno. A vypnúť to nahrávanie. Nie, to môže mať nahráte. Akože To naozaj. má nahráte? Áno, je to v tom zákone. Okolo technickej emisnej, Áno, spôsobilosti vozidla. všetko máme. Dobre, chalani. Sankcia za tento priestupok je 100 €. Áno, Máte na mieste peniaze? nemám. Nemáte? V tom prípade sa môžete oznámiť, alebo vám môžeme vypísať ček. Ja by som chcel, keby ste mi to odpustili. Nedalo by sa tak? Nie, rýchlo sa nedá odpustiť. Alebo, neviem, ja nemám naozaj žiadne Za peniaze. túto vašu rýchlosť sa môže rozhodnúť ja, či vás oznámim. No ja by som bol rád, keby ste ma neoznámili, lebo ja si myslím, že... Oznámime a za to, že sa vodičský preukaz k tomu. Ale, Tam vám potom hrozný zákaz činnosti, aby ste vedeli. no ja viem, ale... Vyššia pokuta. Viem, ale to naozaj nemáme peniaze, lebo my až zajtra budeme mať peniaze, lebo ja som živnostník a dostanem až zajtra peniaze. A takže rád by som vám dal, keď vám aj ukážem, lebo vidíte... Takže pán vodič, budete oznámení za tento dopravný priestupok, dobre? No, Potom vám to prinesiem podpísať. Dobre, Prídi si. to sa vybaví. Ja viem. Lebo vidíš, len šikanovanie za... No, daj takto na mňa, kameruje to, hej. Za to, že mám na streche, ako sa to povie, transparent, normálne mi kázal vystúpiť. Pozrite, aká je nebezpečné ísť, je mokrá cesta. Normálne sa mi trasú ruky, lebo je mokrá cesta, a normálne, že aby som vystúpil, samozrejme, že nevystúpim, lebo sa cítim nebezpečí a tak ďalej. A ešte ma nútil, aby som vypol nahrávanie. Žiadam o dokumentovanie tohto činu. Ale našťastie som nevypol. Áno. Naozaj nemám peniaze, tak bohužiaľ neviem platiť. Uznávam, naozaj som išiel troška rýchlejšie, ale som len akceleroval. Ja keď preraďujem rýchlosti, tak nepozerám na tachometer, ale na to, čo je predo mnou. Všimol som si tých policajtov. Zostresoval som, ktorý som zrovna, no pozrel som sa na tachometer, ja neviem, koľko som mal, ale ja si nemyslím, že som mal 70, lebo som išiel od križovatky. Od križovatky sa ani taká rýchlosť pomaly nedá nabrať. No, možno, že sa dá, ja neviem, ja som potreboval prebehnúť cez križovatku, lebo bola tam zelená, bál som sa, že preblikne na červenú. Uvidíme, ako to dopadne. V každom prípade mi chcú zabrániť sa zúčastniť protestu, to je úplne evidentné a to sa ešte bude riešiť. Len to nerieš, teraz treba sa vám dostaviť na prúku. No, veď v poriadku, veď vidíš, nahrávame to všelijakým možnými spôsobmi, nahrávame to aj diktafónom, kázal mi vypnúť nahrávanie, vystúpiť, ale keďže viem už troška zákon, takže nevystúpim a neprestanem nahrávať. Takéto nebezpečnej ceste určite nebudem. No. Hej, keď uvidíte tie autá, tu lietajú, prší a on mi kázal vystúpiť. Sa musel zvládniť. Počkaj. Či by si mi neoznámil, že nahrávaš, bol, ja som by to... No, keby som mu neoznámil, že ho nahrávam, tak kto vie, čo by som mňa začal robiť. Tak to sa presne neoznám. No, uvidíme, ako to dopadne. A ešte zdržuje, ja neviem, na čo to potrebuje riešiť, koľko minút na to potrebujú. No ale uvidíme, no veď bude na zázname, že ako budeme to vytrvať. Ja nech si volá, koho chce. Ja si nemyslím, že som išiel takou rýchlosťou, že by som čo i len riziko nejaké spôsobil niekomu. Proste išiel som cez križovatku, vidím zelenú, pridal som, lebo proste nechcel som zdržiavať premávku a on ma zameral. Ako? To je v pohode, nevadí, som sa odopol teraz, čo riešiť. Nerieš, nevrám mi nič, toto ale... No uvidíme, ako toto dopadne, nie? No ale je to úplne naozaj zaujímavé. Ja som ho poprosil, že či by mi to neodpustil, to je normálna vec, že
si myslím, že tu merajú po svetelnej križovatke, kde je normálna vec, že človek akceleruje a musí sa radiť, je tu zbiehanie jazdných pruhov. Ja vtedy sa musím zaradiť medzi dva pruhy, z dvoch pruhov do jedného. Moment, idem snímať trošku, aká je tu hustá premávka, že... A on mi... No, pozrite teraz, ako pôjde kamión. No, a tu mi kázal vystúpiť, no uvidíme, ako to vyrieši. Čo si on myslí? No a toto je šikanovanie polície od Slovenskej republiky. A za posledné 2 týždne už 5 krát, tak nech mi pán Lipšic nerozpráva cez médiá, že ako on ide všetko riešiť. Nech rieši takéto veci. Takéto šikanovanie normálne čestných ľudí, keď ja som živnostník, nemám peniaze, lebo zajtra mi príde výplata, to môžem dokázať, to si môžete zistiť aj na internete, môžem dať svoje údaje, Peter Svielský. A môžem vám dať aj číslo účtu, no, nahliadnutí môjmu výpisu, že zajtra budem mať až peniaze, mám tam minus 80 €, v peňaženke mám 0, to môžem ukázať. Papiere, len účty, proste nič. A v drobných mám asi 2 €. Na to, čo prosím ťa takto? No, toto je moje peniaze, toto sú všetky moje peniaze. A v týmto idem do Bratislavy, našťastie v nádrži mám toľko benzínu, že prídem aspoň do Bratislavy, do práce. Som zvedavý, ako toto chcú vyriešiť a koľko minút im to bude trvať. No, som zvedavý. No. Ale my, ako predstavitelia Bielej revolúcie, sme nepodplatiteľní a nezastrašiteľní. To teraz úplne vážne vravím. A nech čokoľvek sem príde s hociakou hlúposťou, ja pôjdem aj taxíkom do tej Bratislavy a niekto to tam zaplatí, lebo máme ľudí, ktorí, takých ľudí ako aj ja, ako aj iných, ktorí proste sa nevzdajú a nenechajú sa zastrašiť políciou Slovenskej republiky. Tak asi toľko. No počkáme. Nechám záznam bežať, lebo som zvedavý, koľko minút im bude trvať, kým mi vrátia doklady. Možno išiel na školenie sa naučiť čítať a písať. Lebo potrebuje vypísať papier. Rátal s tým, že mu dám asi peniaze do ruky, nejakých 100 € či koľko chcel. A keďže som mu nedal, tak nevie teraz, čo má robiť asi. No, už sa radia, hej? Všetci sa tam radia. Traja dávajú dokopy. Čo vlastne idú na mňa naši? Nakoľko som bol v januári, koľkého? 8. januára 2012 v Lampárni, kde ma označila polícia Slovenskej republiky za klamára, môžete si to pozrieť. Tak teraz som si to natáčal a vidíte, policajt mi povedal, že to nemám nahrávať. Takže sa dopustil priestupku, minimálne priestupku, až nie trestného činu, lebo je to zneužitie právomoci verejného činiteľa, keďže ma nútil konať niečo, čo vôbec, na čo nemá oprávnenie. On ma nútil vypnúť nahrávanie. A tento záznam samozrejme, že použijem ako dôkaz. Ja netvrdím, že som nešiel, možno, ja si myslím, že som nešiel vykrešeť, lebo ja som sa na takometer nepozeral. Ale vôbec mi nedal žiaden dôkaz, iba mi to oznámil, že som išiel 70, neviem koľko. Ja si to nemyslím. No, uvidíme. Budeš to natáčiť. Tak, aby, hej, chcem tam sa pozrieť na ten displej. Ešte mi budú chcieť dať pokutu, nie? Ešte mi budú chcieť dať pokutu za to, že mám asi špinavé auto. Hlavná vec, že vonku prší. Normálne som prebehol cez blato, hádam som ho nemal ísť hneď umyť do automývárky, alebo ja neviem, čo si ešte myslia. Mňa by tiež zaujímalo, čo tam rieši kokot. Nie, no dávaj prosím ťa, lebo to bude na internete. Ale je to tak, sú to proste, kokoti sú to, no čo mám povedať. Keď Turaj mi ide dať pokutu ako debil, že som išiel rýchlo, keď som od križovatky akceleroval, hádam nepozerám na takometer. Hajzli sú to. A toto obletí celý svet, toto video. Dúfam, že mi nezoberú mobil, hej, lebo aj toho sú schopní. Ale máme diktafón, hej, a diktafón im nedáme, hej, aby náhodou zobrali. Lebo oni sú všetkého schopní. Ja som bývalý štátny policajt, OTI KRPZ Banská Bystrica, dá sa to overiť. A v roku 2002 až 2007 som tam robil. Viem, aké sú policajné praktiky.
a som zvedavý, čo predvedú. Hej, teraz tu troška sa boja, lebo to nahrávam, tak som zvedavý, aký oficiálny postup mi dajú. No v každom prípade už vymýšľajú, čo mi dať, alebo mi zrovna chcú ma odstaviť z auta. Ale keby ma odstavili, biela revolúcia sa nevzdá, do Bratislavy prídeme taxíkom, to je jedno ako, ale proste tam prídeme, lebo máme protest o 4. gorila protest a o 19:30 začína akcia Bielej revolúcie, ktorej som hlavný organizátor. Tu vzadu mám reproduktory. Aparatúry. Hej. Takže ideme to organizovať, no. Som zvedavý, čo vymyslia. Oni nevidia vzadu, že ich teraz točím. Cez zadné okno. No, vidím, že tento záznam beží už 11 minút. Ja neviem, kto mi má preplatiť mojich 11 minút, keď ja mám 50 eur na hodinu niekedy. Tak už minuli mi, koľko, 10 eur? Skoro. 10 eur, som zvedavý, že keď mu poviem, že aby mi zaplatil 10 eur. Lebo som elektrikár špičkovým, keby som teraz zrovna išiel na zákazku, tak mi už beží 50 eur na hodinu. A oni ma tu idú zdržiavať za rýchlosť, za úplnú hlúposť na mieste, kde som nemohol pozerať na tachometer, lebo ja som potreboval sa radiť medzi pruhy. To je úplne normálna vec. A samozrejme, že tú pokutu v žiadnom prípade neuhradím. Tu sa môžu zabudnúť na to. No a kázali mi vystúpiť v takomto nebezpečnom priestore, kde proste auta lietajú kolo mňa na meter asi, alebo niekedy naviac, niekedy na menej. No, toto je v poriadku, ale keď ide taký kamión, tak ten by ma normálne sundal svojou odstredivou silou. Teda, neviem, ak sa volá tá sila, čo... Tak akože predmety, keď idú rýchlo vedľa seba, tak sa proste priťahujú k sebe. No, chyb to prosím ťa, opatrne niečo nestisni. Aha, už vystavujem. Za chvíľu vybije baterka na mobile, lebo predtým nahrávať kúse v takej kvalite je dosť problém. Je tu viacero policajných hliadok, no minimálne 2 autá z neznámych dôvodov. Myslím si, že ide o zastrašovanie polície Slovenskej republiky, aby ľudia nešli na protesty. Ja chodím do práce každý týždeň, každých 10 dní, ideme sem a tam. Nikde žiadna hliadka, sem tam nejaká jedna. Dnes som stretol 4 hliadky. Takže toto všetko je obyčajné zastrašovanie a my sa nevzdáme. My sa nevzdáme. A pán Lipšic nech si zbalí kufre a odíde, lebo toto je šikanovanie. Ak budú chcieť vyjednávať, že ma pustia, že až toto toto čo nahráte mám, vieš, vymazať, nie, Tatiana? Tak ja nie. Nech si robia čo chcú, ja túto nahrávku zverejním, či sa im to páči, či nie. Neviem, nech sa mi nádobať, Ako? máme takému tiešte, nech sa mi... No je dobré, no vedia čo, ja čakám, čo to mám vystúpiť, alebo čo? Nie, vedia, nehovorím nič. No, dobre. Ja neohradím na mňa. Dobre, kľud.
to chytám srdíčko, ideme k pobytu. No idem zavolám na 158, že ma šikanujú policajci. Ale viete... Nie, naozaj tak, ale čo budem dokedy čakať? No zavolám 158. Aha, už ide asi, ne? Oni šiel tam... Nie, oni šiel Ale zastaviť. ten sa tam už chystá, špatný. Nevadí, mňa nezaujíma. Pekno. Nie, no veď kľud. No, nie kľud. Dobrý deň, tu Chlihovský Peter, bývalý štátny policajt. Zastavila ma hliadka v otvorenie, čo merajú rýchlosť a mám dôvodné podozrenie, že ma tu chcú zdržať, aby som sa nemohol zúčastniť protestu Gorila. Takže by som bol rád, keby nemuseli 20 minút mi vypisovať papiere. Neviem, o čo im ide. 20 minút vypisujú papiere za rýchlosť. Ja som bývalý policajt, to sa vypisuje za 2 minúty. Tak bol by som rád, keby sa to preverilo. Oficiálne vám to oznamujem. Hliadka, čo je tam, kde je hlavný ten most, čo je tá križovatka, ako sa ide normálne cez Zvolen, keď sa ide napríklad do Žiaru nad Hronom, čo je tá križovatka prvá. Pod tým mostom merajú rýchlosť, sú tu 2 policajné hliadky a odchytávajú vodičov a za radom pokutujú za nezmysly. No veď v poriadku, ale prečo 20 minút tu čakám? Sedím v aute a čakám. No 20 minút to netrvá, to som si istý. Oni to vypisujú 20 minút, čo nevedia čítať, písať? No ja viem za koľko som to vypísal. Som to vypísal za 3 minúty. Od roku 2002 do 2007 odbor telekomunikácie a informatiky, krajské riaditeľstvo Banská Bystrica. Poručík Chlihovský. A odišiel som na vlastnú žiadosť kvôli takýmto ťahom, ktoré robí polícia Slovenskej republiky. A bol by som rád, keby sa nejaký nadriadený zavolal z dopravného inšpektorátu, že či vedia písať, čítať a nech ma vybavia, lebo ja potrebujem ísť do Bratislavy. No veď v poriadku, ale... No pôjdem sa, samozrejme, že sa pôjdem. Dobre, ale vám oznamujem, že či neviete im zavolať, aby to urýchlili. Lebo neviem vystúpiť z auta, pretože tu lietajú auta. Ja nemôžem teraz preparkovať, si budú myslieť, že chcem ujsť, alebo čo. Normálne ďakujem, to je všetko. Dovidenia. Nahra, to je to? Čo si myslia, že dokedy tu budem? No. Prečo mi stojí obraz? Zatiaľ 28 minút.